Môžeme pristúpiť k prezentáciám a príspevkom mladých Európanov zo základných škôl, stredných škôl a vysokých škôl. Prvý blok s podtémou Čo nás spája. V tomto bloku odznejú 4 príspevky a predniesie sa nám 9 príspevkov a predniesie sa nám 12 prednášajúcich. Barbara Bartolini, mladá Talianka, žiačka strednej školy, ktorá dnes prišla reprezentovať školský internát na ulici Švermovej, si pozvolenie si pre nás pripravila prezentáciu s názvom Pozitíva a negatíva, ako sa žije v Taliansku a na Slovensku. A prezentácia samozrejme odznie v slovenskom a v talianskom jazyku. Positives and negatives. Takže dobrý deň, volám sa Barbara Bortolini, pochádzam z Vysokých Tatier, narodila som tiež v Marku a dneska vám tu niečo poviem o tom, o mojej druhej strane rodiny, konkrétne môj otcko a celá jeho strana je z Talianska, z regiónu Veneto, ktorý sa nachádza na severe Talianska. A trošku vám ho priblížim. Vo Venete sa nachádzajú napríklad Benátky, alebo aj menej známe možno srdce Proseka, Valdo Biadene. Proseko je víno, ktoré je špecifické iba pre daný región. Konkrétne aj naši bratranci ho tam spracovávajú. Takže začneme Slovensko. Malinká krajinka v srdci Európy, ktorá má mnoho prírodných, historických a kultúrnych krás. Drobný národ. Často sa bojíme skúšať nové veci, ale myslím si, že máme výhodu proti Talianom v tom, že sme menší, že sa rýchlejšie zorganizujeme. Sme viacej jednotní. K tomu sa dostanem aj neskôr, pretože Slovensko je vnímané ako celý národ. Máme určite väčší rešpekt voči štátu a zvýšený výskyt medveďov. Medzi moje záruby na Slovensku, na tých fotkách, ako sme tam videli, patril snowboarding, jazda na koni, venujem sa capoeire, čo pochádza z Brazílie, a hory, milujem hory, keďže pochádzam aj z hor. Taliansko. My máme problém s medveďmi, oni častokrát s komármi. Máme taký špeciálny druh komárov, tigre, ktoré sa nachádzajú všade. Ako náhle vidíte von, ste celý podkovaní, s nimi mám problémy, aj ja. Taliansko je známe ako čižma sveta, alebo Európy. Vyznačuje sa temperamentom, vyznačuje sa morom alebo slnkom, energiou. Toto je región Veneto, na severe. Vlastne, ako môžete vidieť, Taliansko je celé rozdelené na približne 20 regiónov. Vôbec sa neberie ako jeden národ. Berie sa ako samostatný región, samostatné zvyky a samostatné dokonca aj dialekty. Takže v Taliansku napríklad hrady, štvorkolky alebo potápanie. Medzi moje záľuby sa tria. Môžeme prejsť ďalej. Tradície. Na Slovensku slavíme Vianoce 24. Takisto aj rozbalujeme darčeky 24. A nasledujú dva sviatky vianočné. V Taliansku sa Vianoce oslavujú až 25. a majú pôst ešte 24. Čiže si počkajú ešte na darčeky jeden deň. Veľká noc. Bláznivý Slováci aj s Čechmi sa oblievame vodou a šipeme korbáčmi, ale u nás konkrétne vo Venete sa hádžu mince a triafajú sa vajíčka. Potom to trafili a hodí viac, tak pije tie vajíčka a vyhrá peňažky. Vôbec sa nie je vo zvyku oblievať. OK, môžeme prejsť ďalej. Kuchyňa. Tuto môžeme pozorovať veľa pozitív a negatív.
Keďže my sme viac na severe, je tu chladnejšie, máme viac mesité jedla a trošku ťažšie jedla. Taliani majú teplo, majú ľahkú stravu, rýchlu pripraviteľnú stravu a tak trošku aj komplikovanejšiu. Okrem známych jedál ako pizza alebo špagety, majú typický dezert, ten náš region je krem karamel, ale stretnete sa s ním viac menej všade. A pána Kolta. Môj detko, toto tu má, s prosekom, o ktorém som už niečo povedala. Máme vlastne reštauráciu a chceli by sme ako keby trošku približiť im Slovákom aj tú našu kuchyňu, konkrétne z nášho regiónu. Je v Tatranskej Lomnici, občas tam brigáduje a pomáha. Pozitívum, teda talianskej kuchyne, ľahká. Máme lepšie víno v Taliansku, lebo je to viac menej špeciality máme. A kdežto na Slovensku máme super pivo. Zábava. Určite je vidieť, že Taliani tam toho majú viacej, jednak sme menší, ale vieme sa tiež dobre zabaviť na ľudových, na štefanských. Stretávame sa na chatách, v horách, na kúpaliskách, medzi naše tradície patrí stávanie májov. Taliani sa stretávajú skôr na domových párty, majú posunutý nočný kľud do 12. Je to tam bežné, všetci sa poznajú, ráno sa stretávajú na aperitívoch, ranný šprít. Kdežto my sa stretávame v krčmách, čo nie je zle, ale... taký krásny protiklad. V Benátkach sú gondoly a u nás máme poľčky. Sme trošku uzavretejší a oni sú trošku temperamentnejší, ale jedna vec nás spája a to je viera. Tu sú spomínané počky, my sme viac takí divoši, čo sa týka takýchto vecí, viac zaviazaní na prírodu. Oni sú trošku už, neviem, takí modernejší, ale ja uznávam skôr tie počky a janské ohne. A to by bolo asi všetko. Ďakujem za pozornosť. OK. Posso incominciare in italiano. Buongiorno, ciao, mi chiamo Barbara Montolini, vengo da Visoche Tatri e oggi presento un po' mia regione perché mio padre è italiano e anche tutta la sua famiglia. Allora, regione Veneto. Veneto è in nord Italia, ci sono montagne, foreste, castelli, però anche Venezia e il cuore di Prosecco, Val do Piadene. Possiamo incominciare con Slovacchia. Piccolo paese in cuore dell'Europa, pieno di tante bellezze naturali, storiche, culturali. Il mio divertimento in Slovacchia è snowboard, cavalli, però amo anche le montagne, perché vengo da montagne. Siamo un po' più chiusi e abbiamo un po' più grande rispetto con Stato e anche un po' più orsi. Invece in Italia hanno i problemi con le zanzare, con le tigre, quelle li conosco anch'io. In Italia, che è stivale del mondo, anche dell'Europa, piena di temperamento, di sole, di energia, si può trovare... Possiamo vedere il mare, questa è la regione Veneto, da dove vengo. Allora, è la
scuola delle civiltà è praticamente nazione non esistente perché è tutto insieme solo di 20 regioni. Allora non possiamo dire come la Slovacchia, che è tutto insieme. Tradizioni. In Slovacchia, Natale, si festeggia il 24 di dicembre e dopo arrivano due feste di Natale. Invece in Italia si festeggia di 25 di dicembre perché il 24 c'è ancora la Vigilia e la Pasqua. Matti, slovacchi e cechi usano l'acqua e la frusta. Invece gli italiani si tirano le monetine sulle uova e dopo le mangiano. Cucina. Questo dipende da dove veniamo. Noi siamo più nord di Italia, abbiamo la cucina un po' più pesante, la cucina piena di carne, perché qua c'è un po' più freddo. Allora, tipiche cose di cucina italiana, come pizza, spaghetti, le conoscono tutti, però abbiamo anche prosciutto crudo, abbiamo tante cose che conoscono. Le tipiche cose di Slovacchia, abbiamo buono latte e buona birra, gli italiani hanno buono vino. Divertimento. Slovacchi si incontrano fuori per bere una birra, si vede il hockey e il calcio in Italia. Si fanno le feste locali nelle case, bevono aperitivi ogni mattina, si incontrano, parlano, qualcosa di nuovo. I slovacchi invece sono un po' nazionali e un po' chiusi. Però abbiamo le sue tradizioni, come a maggio si fanno le cose tipiche, abbiamo le funghi e facciamo la turistica in montagne. Però se siamo chiusi e loro sono temperamenti, una cosa abbiamo insieme è la fede. Grazie per... Ďakujeme Barbarke za prezentáciu, taktiež chceme poďakovať za perfektné jedlo, ktoré včera poslala.